Petržalka 30 rokov dúfala, že bude mať metro. Že toto vyrieši naše problémy. A ešte celkom nedávno sme riešili projekt podzemnej dráhy, do ktorej sa mala zamostiť železničná doprava. Máme podpísané memorandum ešte stále medzi ministerstvom dopravy, železnicami a mestom Bratislava, že stredom Petržalky pôjde vlak. Neviem, či to viete, ale takéto memorandum podpísal bývalý primátor a to memorandum je stále platné. Vychádzalo sa z toho, že ten vlak sa zanoví okolo Dunaj a dovezie vás na stanicu Filiálka a to mal byť nosný dopravný systém. Najprv tisícková električka, potom železnica. Tá železnica by asi nemohla ísť po povrchu, pretože by to bola skutočne bariéra, ktorá by rozdelila Petržalku na dve časti. V tejto chvíli sa zdá, že tento projekt nie je reálny, pretože keď sa spočítali náklady na tunel po Dunaj, tak sa zistilo, že na to treba okolo 900 miliónov eur. A odpoveď na otázku, ktorú som položil pani predsedničke vlády Radičovej, či si myslí, že reálne by sme takéto niečo financovali z európskych fondov, odpoveď bola, že nie. Čiže my sme si povedali, že asi nemáme dôvod ďalej snívať a dúfať na tú situáciu, že raz budeme schopní postaviť niečo podzemné. Poďme riešiť naozaj mestotvorné riešenie, to znamená električku, ktorá prejde a napojí sa na sieť električkových trás, ktoré máme vybudované v meste a túto električku privedzieme do Petržalky. To riešenie, ktoré je zakotvené v územnom pláne, je tam zakotvené z roku 2007, to je presne také, ako ho opísal pán Šlosek. V tomto zmysle spracovala spoločnosť Metro akciová spoločnosť, ktorú mesto poverilo, dokumentáciu na druhú etapu tej električkovej trate, to znamená Bosakovej ako Janíkov dvor, a túto dokumentáciu nám predložilo. Tá dokumentácia má zo všetkých dotknutých orgánov kladné stanovisko s výnimkou hlavného mesta. My sme dodnes nevydali záväzné stanovisko a nevydali sme ho preto, lebo o tom intenzívne a poctivo diskutujeme na úrovni urbanistov a architektov, ktorých tu reprezentuje pani hlavná architektka a na úrovni dopravných inžinierov, ktorých reprezentuje pán Šlosek. Vyžaduje si to diskusiu. Ja som preto rád, že dnes máme tiež možnosť diskutovať s vami a predstaviť vám argumenty, prečo tá dokumentácia bola takto spracovaná a čo chceme robiť ďalej. Ja vám poviem moje riešenie. Po niekoľkých hodinách diskusí s mojimi kolegami som sa rozhodol, že vypíšeme urbanisticko-architektonickú súťaž, ktorá by zhruba do konca tohto roku mala odpovedať na otázku, ako má vlastne ten priestor vyzerať. To znamená, chcem predísť tej situácii, ktorá sa nám stala na Starom Moste. Viete, že sme tu diskutovali o prvej etape, otázka bola, a kde je súťaž, pán primátor? Odpoveď bola, bohužiaľ ju neviem už urobiť, pretože z časových dôvodov, ak chceme minúť fondy Európskej únie, si ju nemôžeme dovoliť. Mali ju urobiť môj pán predchodca, pán primátor Jurkovský, neurobili sme ju. V tomto prípade sa príprava druhej etapy natiahne zhruba o 9 mesiacov, to znamená odteraz zhruba do konca roka. Ja si myslím, že tých 9 mesiacov stojí za to, aby sme sa stretávali na úrovni odbornej, aj na úrovni laickej, na úrovni takýchto verejných diskusí, to znamená, že budeme diskutovať len dnes, ale predstavíme aj, mám ďalšie limity, ktoré v tom území už sú nejakým spôsobom naplánované, lebo napríklad územie Petržalka City prenajal mestské zastupiteľstvo v minulom volebnom období na 50 rokov na výstavbu Petržalka City. To je fakt, ktorý je realitou. Ja ho neviem zmeniť, pretože tá zmluva je platná a tá zmluva niečo predpisuje, pretože v tom priestore počítalo minulé mestské zastupiteľstvo, že vznikne nové mestské centrum v Petržalke. Tak je to naplánované s centrálnym námestím, s kultúrou, možno s novou radnicou. Také boli plány a také plány stále sú. Tento zámer a túto štúdiu schválilo miestne zastupiteľstvo v Petržalke v roku 2009, to tu čítal pán Šlosek. To znamená, máme isté veci, ktoré už o tom území boli vypovedané a ktoré tá architektonicko-urbanistická súťaž musí zobrať do úvahy. Napriek tomu si myslím, že je užitočné sa zastaviť, vypočuť si vás, na to teraz dostanete priestor, vypočuť si odborníkov, dať si dokopy čísla, dopravné potreby, urbanistické potreby toho priestoru a nech odborníci navrhnú alternatívne riešenia a jedno z nich bude vybrané, že takto to tam teda bude, aby sme tú električku využili na bezkolíznú dopravu do centra mesta, pretože na každom moste vás môže zastaviť zápcha, ale tá električka cez starý most by mala prejsť bez kolízií, to znamená, mal by to byť nejaký nosný prvok dopravy v Petržalke a my si toto sľubujeme. Máme reálnu šancu získať európske fondy aj na druhú etapu toho projektu z Bosakovej na Janíkov dvor.
máme reálnu šancu do roku 2020 toto dielo dokončiť, pretože také sú limity. V období 14-20 by sme tie prostriedky mohli a mali použiť. Toto všetko je reálne. Ako to celé bude vyzerať okolo toho, o tom prosím je aj dnešná diskusia. To, čo ste si vypočuli na úvod, boli argumenty a názory odborníkov. Môj zámer som už povedal, chcem, aby sme urobili tú súťaž, chcem, aby sme pokračovali v diskusiách a chcem, aby sme spoločne s vami hľadali to najlepšie riešenie. Ďakujem pekne.